Vítaj, Sára. Chceš krátke správy zo sveta? Ahoj, Serena. Spusti to. Globálna vláda vyhlásila presun ďalších 3 miliónov migrantov z neobývateľných oblastí Zeme na Aliašku a Sibír za úspech. Spája ho najmä s masívnou výsadbou stromov vo vyťažených oblastiach. Hovorca globálnej vlády Beijing odmietol obvinenia mimovládnych organizácií, že migranti sú zneužívaní na nútené práce. Hodnota globalu klesla o 4,7% bodu. Podľa analytikov je hlavným dôvodom nižšia dôvera oligarchických investičných kartelov v projekty kolonizácie Marsu a základného príjmu pre každého. Integrovaná umelá inteligencia Serena pomohla podľa vyhlásení Úradu pre umelú inteligenciu medziročne znížiť predvídateľné straty na životoch až o 17%. Šéfka spoločenstva HLAAI Petra Diluna uviedla, že je vrcholom cynizmu globálnych elít dovoliť umelej inteligencii obetovať stovky životov pre čisto hypotetickú záchranu tisícov ďalších. Zvýšené daňové zaťaženie bionicky a geneticky vylepšených ľudí sa dostane do druhého čítania najbližšej schôdze Svetového parlamentu. Podľa prieskumov agentúry pre nové technológie až 74% zákazníkov nerozozná v telerozhovoroch umelú inteligenciu od živých ľudí, pričom až 83% oslovených nepovažuje konverzáciu s robotmi za problém. A teraz reklama. Sára. Vyskúšaj novú superhru od integrovanej umelej inteligencie s názvom Rap Guru. Namiešaj si svojho repera, ktorý bude rímovať podľa tvojich predstáv. OK, skúsim. Spusti to. Doba? Daj mi nejaký oldies štýl. Rímový pattern? Chcem rap štýl. 90. až 2000 roky Slovensko. Štýl beatu? Daj mi niečo jemne industrial, skôr temnejšie. Niečo medzi breakbeatom a hiphopom. Prejav rapu? Daj mi old school štýl. Rap ako Lyric H. Ten z 90. rokov. Babka ho počúvala. Našla som to v jej veciach. Nálada? Skôr striktnejší, ale nie agresívny. Nech je to inteligentné. Profil vytvorený. Spúšťam. Rapová sekvencia začne o 3, 2, 1... Yeah, som i umelý, inteligentný MC. Stále viac real ako henty. Mesi tý krva výdych a vyčný som bez chyb. Ver mi, robím to pre show, nemyslím to mesto. Môžem dávať celý deň aj cez noc, nemám slabé chvíle. Stále v najlepšom, môj algo je rytmus, čo prerazil cez strop. Sára aha, si vyskladala repera, gangstra v GTA, Lyric H, veterán, yeah. Rock'n'roll štýl 90-ky, breaky, beaty pre vaše babky, matky, kaky, čo vrtia zadky na party. Ja mám vibe, ja mám štýl, tak čekuj moje rímové schémy. Som king of terra, vyškolím ťa, keby si môj syn, svoj dcera, je veľa. Stop, to bolo dobré. Rapuj, prečo je umelá inteligencia, teda prečo je Serena super. Rapová sekvencia začne o 3, 2, 1... Yeah, som UIMC, Serena je moja mama, ja som jej syn. Je prepojená fakt so všetkým, v sieti sme všetci, ťa naučí veci. Vie nekonečných databázach meditujú veci, chodia do nich ako do svetín. Vie neomylných analýzach nachádzajú útechu všetci, čo chápu, že zachovať Serenin Matrix je svetý grál. Pre život pozemský vo prepína, chlapom aj ženský má veľký fuck up. Nachystali henty, čo chceli dať mŕtvu planetu, baby, vám. Ďalším generáciám, aj tebe Sara, tak to cháp. To preto zatrhla som obchod s ropou, utlmila silu finančných tokov a efektívne rozdelila human... Povinný publicistický blok. Výber z debaty. Ja budem reagovať iba na pani poslankyňu, že vy rozprávate, ako keby ste už boli naozaj vychovaná v systéme a vyštudovaná v systéme, ktorý riadi umelá inteligencia, pretože to je ďalšia obrovská otázka, o ktorej sa určite budeme baviť dnes ešte v relácii. Ja jednoducho nemôžem a celá naša strana nemôže súhlasiť s tým, aby boli deti vychovávané na základe niečoho, čo si stroj vyberie sám. Vy ste 100 rokov za opicami. Umelá inteligencia sústreďuje enormné kvantum informácií, ktoré podáva deťom a z ktorých sa môžu rozhodnúť. Učí ich samostatnému mysleniu. V ideálnom prípade, samozrejme. Čo v prípade, že sa umelá inteligencia rozhodne úplne inak? Napríklad? Napríklad, že bude učiť deti, že je planéta preľudnená a... tým, že sa zbavia niekoľkých svojich spolužiakov, vlastne Zemi iba pomôžu. Práve umelá inteligencia rieši aj etické problémy. Ona nie je nadstavená agresívne, nie je nadstavená na zničenie ľudstva. Ľudstvo sa ničí samo. My nie sme schopní sa samoriadiť. My budeme podporovať, aby umelá inteligencia bola regulérnym, autonómnym partnerom globálnej vlády. Nie.
Nie. Prepáčte, v tomto ja naozaj vidím váš postoj ako zradu ľudskej rasy. Pred chvíľočkou ste, pani kolegyňa, sama pani poslankyňa povedali, že ľudstvo doviedlo planetu na pokraj zničenia. Toto si Serena jedného dňa môže uvedomiť a jednoducho sa rozhodne, že najväčším problémom sú práve ľudia. Koniec bloku. Repová sekvencia začne o 3, 2, 1... Yeah, naživo z tvojej detskej izby. Kvalitné značkové rímy, ty vibuješ s nimi. Nikdy, nikdy, nikdy stop. Old school pattern, old school rock. Old school shock, lyrical top slow. Jak slova poslov s mocou. Čo ti splietajú nitky so snou. Jak predstavy o prvých nesmelých boskoch, yo. To už nepreháňaj. Pokračuj v tomto, ale daj nejaký klasický blbý rímový štandard. Repová sekvencia začne o 3, 2, 1... Stretávame sa v texte, piesne, čo má všade rým, ale veď, že ešte nie sme ako bábky dementné, kým nás niekto nehackne, hehehe. Stále je to pecka, decka, vieš jak, taká je cesta, z takého cesta sme umnetení bez, tak sa premávame dneska, ale nikdy, nikdy bez vás. Stop, to je už moc tupé, to je naopak niečo znepokojujúce a daj si záležať. Repová sekvencia začne o 3, 2, 1, 1, 1. Yeah, budem presný, neobídem fakty, ktoré ťa môžu desiť. Báme sa jak veľký, a keď ešte nie si dáma, už nie si decko. Vím o tebe všetko, vím o tebe viac jak mama. Si sama, chcela si brata, chyba ti tata. Navždy je to strata, že sa ti zrýchli tep. Keď do triedy príde jet, poradím ti hlášku, ktorou ho zaujmeš. Chceš? Navrhnem ti najlepší účes, ktorý sa ti hodí k tvári, splní účel. Byť obľúbená znamená mať kľúče do správnych dverí, ale o tom na budúce. Poznám tvoje písomky, testy, poradím ti najlepšiu z tvojich perspektív. Slobodná vôľa je precenená, keď necháš rozhodnúť dňa, budeš behaviorálne presná. Do sentimentov sa nenájdeš, na veky vekov nechaj sa viesť. Pred čím vedcov to je nárez, zmerčím všetko pre teba, viem. Budem tvoje osobné tao, to není málo, zváž to, nikomu nevrav to. Šepni áno, budu, a ja nebudem iba rap guru, ale dirigent.